Zdravím všetkých ľudí, čo práve pozerajú toto video. Moje meno je Presinmister a ja vás vítam pri hre, čo sa volá GTA. GTA San Andreas, áno, Grand Theft Auto San Andreas. Asi všetci vieme, o čo tu ide. A ja som v tomto proste nováčik, hej. No, viem, že existovala takáto hra, ale všetky tieto levely Striko mi to vyhrával, on mi to vyhral po nejaký super duper level. Ja som si doteraz neprešiel ani jeden, možno prvý a druhý, tie najľahšie, ale ináč to skoro neviem hrať. Čiže som nováčik, dobre? Tak nehnevajte sa, ak nabúram hneď na s prvým autom. Oj, policajta som zrazil a už mám jednu hviezdu. No vidíte. Takže, a som tu s mojím bračekom. Ahojte. Ahojte. Proste super. A mám tu teraz málo životu. Tak je to hrozné. Výstup za No, dobre, takto. Auto sa prekotilo a idem ďalej. Jedeme ďalej. Dobre, takže najprv musím ujsť polícii, dobre? A dúfam, že splníte moje očakávania. Viac ako 8 lajkov tu musí byť. Musí to byť! Ale nie. No tak. Zatiaľ som si to takto zahral, potom v budúcich dieloch. Oj. Viete, to ja týmto, že hram to na tablete, toto GTAčko. A asi počujete túto vec. To ja šťukám prstom na tablet, dobre? Tak nemyslíte si, že trieskam si napríklad tablet o hlavu alebo nič. To proste sú moje prsty, ako ich trieskam o tablet, no. Lebo nejako musím kontrolovať toto auto. Ukradneme si taxík, pretože mne sa... Potom budem hrať ja, ale... Ale hej, ty možno v nejakých budúcich dieloch. Zatiaľ ja... Nech sa niečo z tohto naučím. Takže detičky, čo sa naučíte dneska z GTAčka? Áno, ticho buď. Áno, pani učiteľka. Naučíme sa vykrádať obchody, zrážať ľudí a strieľať ľudí pištolou. Jej, to je zaujímavé. Informatická výchova je proste super. Dobre. Takže zatiaľ to hrám len takto. Chcem si dať napríklad cieľ, kde chcem dôjsť, dobre, do môjho baráku. Do môjho baráku. Čo to tu je, policajt? To je jedno. Kašlem na políciu. Toto tu je čo? Zrážaj ľudí, ale... No však nie, ja sa chcem naučiť byť dobrým taxikárom. Tak to vidím, aký si. No však áno. Taxikár roka, Presinmister. Jej, taxík. Takže ideme ďalej. Asi vám to trochu seka, nie? Lebo mne to tak troši lilinka seka. Dobre. Jej, taxikár Presinmister ma ide odviesť. O, toto tu je čo? Tiež také zrazené auto. Druhý Presinmister. Dobre. Tak, ale. Čo tu, policajt tu je? Nie. Máš jednu hviezdu, ale... Pozor, uhni, ty. Prečo? Máš málo životu, či? Ja neviem. No tak dobre. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Napíšte mi, že či chcete viac takýchto videí. Čiže GTAčka a také veci. A nezabudnite sa prihlásiť na odber. Zatiaľ čaute. Ahojte. Ale je to strašne super hra.